city som vďaka tebe. Takto si v base označíš svoju suku. Keď prišiel, bol mladý a pekný. Nemal veľké šance. Už to nie je ten istý človek. Tento chalan je divoká karta. Buď nájdeme ich, alebo ďalšie telá. Vzali si dve búchačky. Lovci väzňov. V sobotu o 20:30 na Bau.